bi bo nie chcą. Wciąż ty das jest okremnie banatoną, a milionów jest. Tak by są to zniesą, żyć nowa ara. Až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten pramen našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží na proto. Yeah.
sboru Slovenského rozhlasu. Tomu říkám atmosféra. Skupina Elán. Že kde skončí Elán, tak tam už môže prísť iba Beatles.